čaute, dneska si zahrajeme Geometry The Sub-Zero ďalší diel. A poďme na to. A dneska by som už konečne chcela som už natočiť také inšie hry, ako ste videli. Takže ticho. Lebo tam na ďalších nemám hry play. Na čo? Haló! Lebo na ďalších nemám hry play. Ďalšie musím nájsť, ale ja proste musím ísť. Musím kúpiť, lebo sa pekne. Ja som asi zabudol tú hru hrať, lebo... Ale natočil som nové videá, ako ste to videli. Go, go, go. This roar is like it's impressive. Oh my fucking guys, go. Shall feel so good. Oh! Ratata. So. Ideme ďalej. To sme sa teda pohli. Au. Tak... To čo bol? Ja radšej si muziku vypneme, aby sme niečo, aby sme aby sme proste mohli ísť ďalej. Jam. Okay. Ešte, keď chcete nejakú hru, nejakú novú, ktorú aby ste chceli natočiť, ja skúsim, aby sa mi, lebo na Clash of Clans už mám akože Battle Machine, dávam vám rady, že keď chcete mať Battle Machine, tak proste hrať aspoň 4 dní, keď bude, tak z 4 dní nehrajte tú hru a potom budete mať 4 krát za sebou viny. A potom, keď budete mať, aspoň tú hru nehrajte, môžete. A potom, keď už akože prejdú 4 dní, zapnete tú hru a potom budete si zarábať zlato a budete si zarábať na Builder Hall 5. A keď budete mať Builder Hall 5, tak potom si budete šetriť 500 000, ešte rada, 12 hodín sa stavia Battle Machine. A keď už akože už budete mať tak 900 000, zase 4 dní nehrajte tú hru a keď aj stále nebudete mať, no tak potom iba 1 deň čakajte. To je moja najväčšia rada, takto mi to pomohlo. To vám ja vám to radím. Video radšej nie, ale natočil by som akože, lebo však ja keď pasce neopravujem, tak ani
Divákov neopravujem. To akože myslím bez urážky. Neviem, napíš, chlapče alebo dievče, napíš do komentárov, že kto mi dal odber. Nemusíte povedať aspoň, že práve meno, aspoň sa mi ozvite. Keď sa mi ozvete, budem spokojný a môžete mi dávať odber, kedy chcete. Ale lepšie bude, keď mi proste napíšete, že to som... Čo bol? Čo bol zabak? Dobre, no. Dobre, no. Som si chcel pozrieť ďalej. Nemôžem, asi mi zase prestane fungovať. A keď mi prestane fungovať, proste mi nefunguje potom. Takže nemôžem to ako keby zastrihnúť, ani postrihať, ani zastrihať. Dobre, no. Trošku som chorý, ale to ma nič nezastavuje. Nič. Takže žiadny problém. Jump, rampa, úplná prázdna. Či čo? Tak, dobre, otočka, ramena, kolena, palce. Ja v Geometry Dash by som natočil nejaké videá. Bilové. Jump. Ale nie až od rána. Skúsim to, no. Keď to dám, tak to dám, ale ja to asi nemám. Proste to je môj... Not again. Bam. Teraz nespravím ten žít. Musím to dať. Keď dám tamto, no tak musím dať všetko. Dobre, no. Toto asi už ukončím. A ďakujem, že ste si pozreli video a čus.